Dnes je tu so mnou Matúš Adamov, Data Solution Designer z Smart Deal Unit. Máš tam 6 slov na vizitke, to znamená, že niečo znamenáš. Vítaj. Pozdravujem vás. Ahoj, ja tu mám napísané, že si pracoval, máš skúsenosti s televíznou produkciou. Kde? Tak trochu v lokálnej televízii. Keď som bol ešte mladší, predtým ako som zašiel do automotív branže, tak som nastúpil do lokálnej televízie. Skúšal som to ako moderátor športových správ. To som ešte mal vlasy, teraz som A to bolo také čo, že lokálna dievčenská hádzaná v Ubli a tak? Niečo na ten štýl. Výborne. Áno, také tie lokálne futbalové zápasy a tie veci. Počul som sa pred tou kamerou a potom som vlastne zistil, že za tou kamerou stať trochu je to lepšie. A tak som išiel za kameru s kolegom, sme mali takú mládežnícku reláciu, kde sme vlastne každý víkend vysielali jeden diel a mali sme tam rôzne príspevky, či už nejakých paragliderov, ktorí sa spúšťali z kopca dokonca. A zabludili sme aj do takých väčších vôd a v spolupráci so SOZou, SOZA sa to. Mali sme tam potom rozhovor, alebo napríklad Metalinda. Koľko nám došlo tento rok z rádiohraní? Ti povedali Metalinda. Lebo oni sú asi tak 4 kapely na tom zarábajú, ale to je na inú tému. Dneska robíš v IT, respektíve v sieťach najmä. Áno. Ako si sa k tomu dostal? Ako dlho si v Deutsche Telekom, IT Solutions a čo bolo predtým? Som v Deutsche Telekom už vyše 3 rokov. Predtým som pracoval v automotív. Tam som bol sales expert. Prakticky spravoval som aj rozhranie SAP. A riadil som vývoj nových produktov v automotív branži. Takže a následne po tých cirka 12 rokov už prichádzal taký ten útlm a človek mal potrebu, že sa musí posunúť niekde ďalej. Dobre, a čo to znamená? Lebo to je sales, hovoríš, ale nepredával si auta. Nie. Vyvíjal si nové produkty, ale asi si nevyvíjal auta. Boli to doplnky do aut. Áno? Boli to či už filtračné zariadenia. Také, čo máme niečo na puse, ale aj auto to potrebuje, aby ten vzduch, ktorý je v tom aute, bol čistý, aby ten motor mohol fungovať. Čiže si normálne robil nejaké firme, ktorá vyrábala vzduchové filtre. Trebárs, áno. A čo to má s sieťami? So sieťami to má nie veľa spoločného, ale keďže som spravoval siete interne, kde som pôsobil a aj prakticky som pracoval so SAPom ako takým, a boli tam aj predtým rôzne iné informačné programy, s ktorými som pracoval, tak ten skok tej sieťarine tu bol taký maličký pre mňa, dá sa povedať. A celý život som inklinoval k informačným technológiám. Tak dobre, Data Solution Designer, čo to znamená? Lebo máte tu všelijaké funkcie, čo je Data Solution Designer? Ja som Solution Designer ja navrhujem siete a teraz aktuálne modernizujem siete v Nemecku. Aký je rozdiel medzi Data Solution Designerom a Network Architektom? Moja hlavná pracovná náplň je z produktov, ktoré máme v portfóliu, vybrať pre zákazníka, či už aktuálny alebo potenciálne nový zákazník, ten najlepší produkt a na základe toho mu potom aj navrhnúť tú najlepšiu možnú sieť, ktorú mu vystaviame. Čiže my robíme výstavbu. Nemci napríklad v optických sieťach sú trošku pozadu oproti nám. A teraz nastal tam ten boom, čiže my to vlastne modernizujeme. Čiže ty si ja som sa kolegu to pýtal na to, či chodí vrtať tie dzúry do steny, aby tady ten Ethernet vedeli natiahnuť, tak ty chodíš tie dzúry vrtať? No nevrtám ich priamo ja, ale áno, posielam následne tých technikov, keď to všetko navrhnem, keď tam zbúcham tú kalkuláciu, keď to pošlem do výroby, následne tí páni tam sadnú do auta a idú vrtať, kopať, búchať. A to sú akože naozaj takéže veľké siete, nie je to, že štrukturovaná kabela až v dome? Nie, to sú veľké siete. Tam sa ťahajú kilometre optických káblov a tak ďalej. Ty kokos, to je brutál. To je... neviem o tom takmer nič, ale čítal som, že nedávno, že kedy to bolo, keďže máš optickú sieť, potrebuješ zvýšiť rýchlosť, že začali farebne blikať potom. Farebne blikať, no môže byť. No, že čierno-bielo blikali, iba že svetlo tma a že potom chceli to zvýšiť, takže začali, že farebne blikať a tým vedia zvýšiť kapacitu. Rôzne škály svetla, áno, tak tie siete sa delia, či sú to prakticky single alebo multimode, tam sa to svetlo odráža od tých stien toho kábla. Väčšinou na dlhšie štreky používame multimode. Čiže, lebo má lepšie tie vlastnosti a na kratšie štreky, keď už prakticky sme u dverí u zákazníka, tak sa používa ten single mode kábel optický. Lebo rozmýšľal som, že ako to je, lebo oni natiahli tam tú optiku pod tým morom, teraz je to pro aj 10 rokov, alebo 2 roky to tam z lode, to už to konečne tam dajú.
A zrazu to nestačí a teraz ty nemôžeš tam dať len tak jednoduchú druhý kábel, tak snažíš sa vymyslieť, čo ešte vytlačí z toho jedného kábla. No áno. Aj vy sa takému venujete? To už spadá prakticky pre jednotlivé tie point of presence, môžeme tomu povedať, hej, celosvetové. Ja sa skôr venujem na tej národnej úrovni, povedzme, čiže tá lokalita ako taká, čože vlastne Nemecká republika. Čiže a ty vlastne normálne príde firma a že potrebujeme rýchlo spojiť tieto 8 pobočiek a vy im to vymyslíte. Áno, teraz aktuálne robím na jednej firme, ktorá má vyše 80 filiálok. Sú to rôzne, či už sklady alebo výrobné haly a chce ísť prepojiť s 2 centrálnymi datacentrami, ktoré má. No ja som mal pocit, že ale toto je už jednoduchá vec, všade máš nejaký internet dovedený a tam ti nestačí všade dať 100 megabit a ideš? No nemáš, lebo v tomto prípade, pokiaľ oni majú obrovské množstvo dát, s ktorými pracujú a sú tam enormné, tie dáta sú enormné, tak oni potrebujú viac ako nejakých 100 megabitov. A tým pádom čo som sú to? napríklad O akých rýchlostiach sa bavíme? No tu sa napríklad pri Ethernet Connect 2.0 sa bavíme až do 10 giga za sekundu. No tak jeden mám doma, tak to je akože krát 10 iba. Krát 10, hej. A to je čo? To už je nejaký UTP-6 kábel musím, alebo 5 EMI stačí? Nie, to je optický kábel. To už je optika. Áno. Čiže na tej 6 mi to nezbehne. Nemalo by. Ale hovoria, že do 10 giga by mohla ísť tá 6. Tak tu nás sa bavíme o tom, ako je štrukturovaná tá komunikácia. Tu som ešte stále na úrovni paketu, ale prakticky z toho datacentra ten zákazník dostáva doslova len remote device, čo nie je router, je to vlastne len ten remote device, kde on svoju vlastnú štruktúru za tým tú LAN infraštruktúru si rieši sám. A má garantované to, že pokiaľ my mu prepojíme ten bod A s bodom B, tak tých 10 GB za sekundu je symetricky stabilných. To je na akú vzdialenosť? To sú na veľké vzdialenosti. To akože aj 5 kilometrov? Aj viac. No dobre, čiže vy postavíte a tomu tam a ty riešiš toto, to vymyslíš? Áno, ja tam na to urobím. A ty vymyslíš, že ale počkaj, že tento chodník patrí mestu, to musíte podliezť. No, na to sú ďalšie postupy, áno. Ja to vymyslím, ja mu to tam nacením, on si povie, dobrá cena, super, Telekom, kúpim to od vás, samozrejme, super, aj my sme šťastní. No, ale ruka ruke s tým idú aj rôzne, hovoríme tomu, musím vytvoriť rôzne ponuky a musím si overiť aj všetky tie práce s tým späté, ako hovoríš. Čiže ja musím normálne vystaviť, tam sú, my tomu hovoríme, že impuls, tam sú ponuky, ktoré následne nám dajú cenu, koľko by asi stala tá výkopová práca. Telekom má svojich ľudí, ale aj externé firmy, ktoré sa na tom podieľajú. To všetko sa urobí aj toho analýza. No a zákazník samozrejme sa musí aj podieľať na tej sume, lebo niekedy tam vychádzajú sumy enormné. Lebo ako hovoríš, my tam ideme kopať krížom niekoľko kilometrov vzdialenosť. A v Nemecku, kde sa to nemôže hoci taký výkop. No nemôže sa. Stalo sa, mali sme tam jednu lokalitu okolo nejakého zámku a bol tam veľký problém, pretože je to chránené. Je to zámok, nemôžem tam ja prísť bagrom a teraz tam vykopem všetko, rozkopem, lebo ja tam idem ťahať optický kábel pre zákazníka. Tomu ver, dobre. Si ambasádor pre Intraselect a Ethernet Connect 2. Ethernet Connect 2 je čo? To je to, že viem na optike ísť 10 megabitov? 10 gigabitov? Áno, 10 gigabitov? Gigabitov za sekundu. Povedz za to, už som sa zlakol, to už by sme preháňali trošku. Áno. Čiže 10 gigabitov a to je nejaký, že nie je to, že normálne proste? Či to je ako, že veď sú také veľké rýchlosti, že to už nie je potom Ethernet, hej? To už je nejaký... Áno, tu sa jedná o platformu Broadband Network Gateway. Prakticky sa tá platforma inovovala, kedy sa na ne bol ten produkt bývalý Ethernet Connect 1.0. Tu vlastne sa modernizuje tá štruktúra, budujú sa optické káble, aby mohol zákazník využívať tú rýchlosť, o ktorej sa bavíme. A to všetko je vlastne modernizácia v rámci Nemecka ako takého. To predtým tam nebolo. A je to skôr myslené pre tie štátne zariadenia alebo pre väčšie súkromné firmy. Čiže a to vy už teda predpokladám, že tie siete nestaviate konkrétne pre nejaké že malé firmy, ale už možno, že ich používa viac užívateľov, nie? Áno. Niektorí z našich zákazníkov sú samozrejme následne aj provideri, ktorí ponúkajú svoje služby menším zákazníkom alebo... Jasné, čiže ale vy zabezpečíte toto a tým akože jedna vec, že teda bude to fungovať a jedna vec, že asi tam budú nejaké malé pingy ideálne, aby to proste išlo. Malé, je tam low delay, low loss, je to proste nastavené na to, aby to bolo
sa na tom normálne si zahral Counter-Strike Warzone a No, tak nezabili ťa, lebo... to by si mal neskutočný ping. No to by som poprosil tam akože tak do tých 50 milisekúnd max potrebujem. No to by akože. som chcel aj ja, ti poviem pravdu. No. No však toto akože... Ale ja hrával som, Counter-Strike som hrával, tam akože mával som, že okolo 17-20 boli také časy na svojom koaxiále, čo dole Na bola 15 optika. som sa držal ja. Tiež, No, na a koaxiál. čo hovoríš na to, vidíš, keď už sme pri tom, Elon Musk so Starlinkom slubuje 20-50 milisekundové pingy na satelit. Áno, cez ten jeho internet. Čítal som o tom, má to v pláne vypustiť. Slubuje, že 20-40 megabitov a 20 milisekundové pingy všade na svete. Ja skôr na tom vidím to pozitívne u neho to, že s týmto typom pripojenia vie vykryť oblasti, kde by to nebolo až tak dobre možné v rámci tej infraštruktúry, ktorú Normálne som budujeme my. rozmýšľal, či si to aj neobjednám zo srandy. Lebo... Otázka, aká je cena potom mesačná? Vieš čo, $350, myslím. Akože, Mesačne. áno, $150 mesačne. Aktivačný poplatok, že 99, ten je vratný, keď sa nerozhodneš. Nie je to až také drahé. A teraz mi povedz ešte, si aj ambasádor Intraselect. To som v živote nepočul. Viem, že Selecta sú také nápojové automaty, kde si môžeš dať kávu, kakauko. Ale Intraselect? Intraselect je vlastne portfólio produktov, ktoré nespadajú aktuálne ako tá Ethernet 2.0. Je to vlastne portfólio produktov. Tam boli klasické produkty ako DSL-kové linky, ADSL-kové, VDSL-kové linky, doslova ako u nás. A sú to obľúbené produkty u Nemcov, keďže tá infraštruktúra tých DSL-kových káblov je takisto ako u nás veľká a sú zákazníci, ktorí potrebujú asymetrický internet. Stačí im, keď majú určitý download, povedzme, do tých 100 megabitov za sekundu a aj ten upload nejaký taký, ktorý im to... Ono to nie je garantované pri tých DSL-kových linkách, my garantujeme to minimum. Hej, záleží pre to, aká je vyťaženosť tej siete. No a tie produkty sú stále obľúbené, čiže aj sú zákazníci takí menší, ktorí to využívajú. Má tam nejakú filiálku, kde má 2 účtovničky, ktoré tam ťukajú celý deň do počítača, nahadzujú nejaké faktúrky. Jemu to stačí ako produkt. No jasné, a čo robí ten predseda Intraselect? Takže čo to znamená, že to nejak pospájaš, alebo... Áno, tak ja ich pripojím do našej vanky, čiže ja im zabezpečím pripojiť do našej MPLS siete, doslova, do našej vanky. Čo to je? Je to vlastne naša infraštruktúra. Multiprotocol label switching. Tak presne. Je to vlastne naša sieť, je to prepojenie obrovské množstvo našich rútrov, je to naša vanka, kde sú vlastne... Čiže to je aj na Slovensku, keď sa pripojím cez Telekom, mám Magio, tak som pripojený v Intraselecte? Si pripojený na Slovensku v Telekome, v ich, povedzme, MPLS-ke. Aké zariadenia tam oni majú v tej vanke, či sú to rútre od, neviem, ako my spolupracujeme so Ciskom, alebo či sú to nejaké Junipery, to už neviem, ale prakticky si pripojený u nich a máš garantovanú tú najrýchlejšiu komunikáciu v rámci toho tvojho paketu. A čiže vy ste čo? Vy ste normálne v Nemecku provider teda? Áno. Čiže a to ty riešiš, hej, ty tam ťaháš. Tak ja to tam a sa tu to snažím. odtiaľ to z Košíc to Z Košíc, tam aby to naťahuješ mali, siete. áno.